to bude výbuch, chlapi. Výbuch. Pociągi, Výbuch. Černobyl. No, už to jde. A to tam ještě jedna ventovský. Uvidíte, to filmuty. Ale jo. Ty rušanky, nebo budeš to filmovat. No, už mrtvíš. Priráďte ma. Jak to mi to pomôže zaštupľovať? Ja. Šanky, No, priprav sa, hej? Ale aj keď to bude striekať, štupľuj ďalej, hej? Priprav sa, 3, 4. Dávaj, to veľa trvalo. Ty si kokos, moja. Stupík vyletel. Ja som to snažil, ale nešlo. Boha, A teraz? to robiť 3 takéto, iba. Ba, ako po umadaj mo ste kupili?